Ahojte, máme apríl, takže konečne sme sa dočkali, respektíve ja som sa dočkal na tento Lego Indiana Jones set. Tuším, že niekedy v januári bol predstavený, že vyjde v apríli, tak som sa nevedel dočkať, že kedy konečne príde tento set. Pôvodne som plánoval, že dneska, lebo čo sa týka stavania tohto setu, dám nejaký live stream, live prenos stavby tohto úžasného Lego setu, ale som zistil, že na to, aby som mohol robiť nejaký live prenos cez mobilný telefón, potrebujem mať nejakých 1000 sledovateľov. Takže aj preto vás veľmi pekne prosím, ak sledujete tento kanál, alebo respektíve sledujete toto video, nemáte ešte odber, aby ste mi ten odber dali, aby som mohol dosiahnuť tú 1000 čím skôr a potom mohol začať robiť takéto live prenosy a nie také rýchlo stavania ako doteraz. Takže dnešný diel bude o tom, že preložím kameru, aby ste dobre videli, budem stavať tento Lego Indiana Jones set a budem rozprávať o Legu, takže vidíme sa o chvíľu. Takže máme tu jeden sáčok, druhý sáčok, tretí sáčok, návod na stavanie a máme tu nálepky, takže paráda s tými nálepkami. Som zvedavý, jak to budem lepiť, možno, že lepenie nechám na inokedy, uvidím. Takže návod na použitie Lego set Indiana Jones 77012. Paráda, takže 3 sáčky a začneme potom s Berlínom. Na otváranie mám tu nožnice, lebo s trhaním mám menší problém, keďže tá ruka je taká, aká je, ale skúšame, či to nepôjde. Takže sáčok číslo 1. Skúšame, či viem otvoriť. Viem otvoriť aj bez nožníc. No, takže už som v nejakom videu rozprával o tom, že ako som sa dostal k Legu. K Legu som sa dostal ešte veľmi dávno, samozrejme v detstve. Čo si pamätám, že presne teraz cez Veľkú noc som mal také, že mal som jednu škatulu Lega, nie jeden set, ale jednu takú veľkú plastovú škatulu Lega, v ktorých bolo niekoľko setov. A vlastne, keď bol nejaký sviatok, či už Vianoce, letné prázdniny, jarné prázdniny, Veľká noc a podobne, tak som robil to, že som poskladal tých možno 15-20 setov, čo som mal. Trošku som sa s tým pohral ako dieťa a potom znova som to rozobral a odložil. Potom som mal na strednej škole prestávku, čo sa týka stavania, a keď som mal 18 rokov, tuším, som sa dostal k tomu, že na mojej alma mater v základnej škole som začal viesť Lego krúžok, programovanie s Legom, a vlastne vtedy som sa vrátil k tomu Legu na isté obdobie, takže to bolo také super programovateľné Lego. No, takže máme tuto ten set. Najprv panačikov by trebalo poskladať, takže idem nakoniec tých panačikov poskladať, aj keď som myslel, že preskočím ten krok a panačikov nechám nakoniec. Takže prvého skladám Indiana Jonesa, poskladám, ale musím všetko pozbierať. Indiana Jones, trošku prepáčte, že som taký neohrávaný, ale s tou rukou je fakt, radšej si dvakrát premyslím, čo robím. Takže tak, aby som potom nemusel rozoberať. Takže Indiana Jones a ešte do ruky by mal mať v ruke, by mal bič mať, to som videl, perfektne, s bičom, Lego bičom, takže máme Indiana Jonesa, jedna z obľúbených postav filmových. Aj vďaka nemu som sa inšpiroval, keď som bol dieťa a som chcel, nielen kvôli Tomb Raideru alebo Hviezdnej bráne, stať sa archeológom a študovať dejepis. No nakoniec som dejepis neštudoval, ale možno na staré kolena sa na to dám, že máme tu dvakrát tu je bič, paráda, možno na staré kolena sa dám raz na to, že budem študovať aj dejepis. Bude zo mňa taký akože archeológ. Takže otec Indiana Jonesa a ešte v ruke má mať niečo, čo musím aj chytiť. Aha, kufrík. Nie je to kufrík. Alebo kufrík. Nie. Takže toto je kufrík do rúk starého pána.
Tak, máme kuflík to bol. Podarilo sa tak, že máme tu dve postavičky zatiaľ postavené. No a teraz ideme pekne na dopravnú značku, ktorá ukazuje smerom na Berlín. Takže keď ste videli tento film, pointa je tá, že stíhačka naháňa Jonesovcov a chce nemecká stíhačka ich zostreliť. A oni sa pred tou stíhačkou skryjú do takého tunela a nemecký pilot, aj napriek tomu, že je mu určite jasné, že on sa do toho tunela nemestí, on to tam napáre s plnou rýchlosťou a stane sa vlastne to, že lietadlo príde o krídla. To je taká scéna, čo som pozeral na tej škatuli, tak v rámci toho setu sa dá normálne to zahrať, že lietadlo letí do tunela a vlastne odletia mu krídla. A ja na to plánujem využiť potom aj ten tunel vlastne, ktorý mám doma. A za mnou ste mohli vidieť na začiatku videa tú moju dioramu. Takže... No podarilo sa mi nalepiť Berlín. Smerová tabuľa aj napriek tej mojej ruke nepodarenej. A ideme ďalej, staviame. Už sa neviem dočkať, kedy budem toto liveka môcť robiť. By ste sa mohli aj pýtať a mohli by sme nejako komunikovať. Minimálne rátam, že deti alebo žiaci z mojej školy sa veľmi radi zapoja do takého online prenosu, ako budem stavať. Tu som našiel aj dážnik. No a hľadám súčiastku, ktorú neviem nájsť, dopravná značka, no a čože som asi slepý. Tu je, dobre, nie som slepý. Takže budem musieť zase lepiť, takže teraz idem lepiť tunel. No, ruka moja, pomáhaj mi, aby som trafil presne dopravnú značku tunela. Lebo ja som pravák, takže keďže mám zlomený maliček na pravej ruke a mám celú tú sadru, tak stáva sa pomaly a isto zo mňa ľavák po 2 týždňoch. No, takže tu je taká podložka, na ktorú sa položí táto dopravná značka. Tak, paráda. No. Takže tu taká súčiastka. Fakt cítim, že keďže s tou rukou nemôžem a som ľavák, že trvá to trošku dlhšie aj to hľadanie. To máme. Ešte čo mi treba? Ešte mi treba jedenkrát, taký tu je. Paráda, takže dopravná značka Smer Berlín je hotová a ide sa stavať autičko, dúfam, že to pôjde rýchlejšie, takže zadná časť auta, takáto podložka. No a som nedopovedal vlastne, že takže vtedy v rámci toho programovateľného lega som sa vrátil k tomu legu. S deťmi sme mali so žiakmi krúžok na škole, ktorý som vtedy viedol. Takže počítačové učebni sme stavali rôzne tie stavby z lega, sme sa to snažili programovať, myslím, že rok alebo 2 to trvalo. A potom som išiel už preč zo sveta lega a neviem, koľko to rokov. Tá pomaly, asi 5 rokov vôbec ku legu som sa ani nepriblížil. Ale potom mamka bola učiteľka, teraz je už na dôchodku a vlastne ona viedla na škole Lego krúžok. Takže chodil som sa pozerať na ten Lego krúžok, mal som na starosti aj nákup lega, takže keď boli nejaké zvyšné peniaze, tak ja som išiel bazárovo to Lego posháňať, takže za tie roky sa mi podarilo v bývalej škole mojej nashromaždiť celkom peknú kopu lega. A potom vlastne vďaka tomu nechybalo veľa a vedel som spraviť to mesto z lega, čo môžete potom hore pozrieť, je tam odkaz, ako vyzerala moja trieda, keď vlastne bolo tam postavené Lego mesto. Deti sa s tým mohli cez prestávku, respektíve v družine hrať, lebo ja som bol najprv vychovávateľ. Takže ako vychovávateľ som mal super robotu, lebo som
robil to, po čom kopec ľudí túži. Počas svojej roboty som sa aj hrával, takže aj hrávali sme sa s deťmi, stávali sme a hrali sme sa s tým Legom, takže splnil sa môj detský sen mať robotu, kde sa môžem hrať. Takže to bola vtedy pecka, že dalo sa tak hrať. No počkaj, aby som sa nepomýlil pri tom stavaní, lebo naraz aj rozprávať, aj sa sústrediť na to, čo staviam. Keby som niekedy niečo také staval, tak ide mi to rýchlejšie, ale tento set som ešte nestával, takže sa musím sústrediť, nie že vynechám nejakú kocku a potom budem musieť rozoberať, lebo stávalo sa mi, keď som mal rýchlo stavanie, iné videá a potom recenzie, že som sa pomýlil a som musel potom otáčať strany a hľadať, že aha, že tá kocka asi mala ísť ináč. Takže vidím, že sústredenie je veľmi dôležité pri stavbe. Ale zatiaľ to pomaly to ide. Paráda. Paráda. Celkom pekné autičko to bude, neviem sa na neho dočkať. A potom, jak budem hrať tú scénu, lebo mám taký tunel, tu som už spomínal, do toho tunela to potom vložím a nafotím fotky alebo natočím aj video. Že ako vlastne okolo toho autička prefrčí ten nemecký pilot. Ináč super vec práve na tomto sete je, že Lego nepodporuje vojnu, ani žiadne zbranie, ani nič. A jedine tuším, že práve Lego sety Indiana Jones aj v minulosti boli tie, v ktorých sa mohol vyskytovať nejaký vojak, alebo teraz takáto stíhačka z prvej svetovej vojny, jednoplošník, o ktorý budem o chvíľu stavať. Zatiaľ vyzerá, že celkom jednoduchý set. Nechcem to zakričať, lebo nesústredím sa úplne, rozmýšľam, že čo poviem, takže naraz rozprávam, naraz staviam. Takže teraz namáham mozog, ako sa len dá maximálne. Dúfam, že o chvíľu sa nezotmie. Bo síce mám novú lampu, aby som vedel osvetliť stôl, ale nechcelo sa mi teraz ju rozoberať a spojazňovať. Skôr hovorím, že stíham, kým slnko zájde, postaviť. Takže pevne verím, držte palce, aby som to stihol, kým zájde slnko. Lebo už vidím, že aj tak trošku je tu tieň. Zapnem asi o chvíľu svetlo, že toto ide sem, toto ide z bokov sem, paráda. Tu ešte žlté. Všímam ináč, že v poslednej dobe sa mi zdá, keď stavím nejaké sety, že sú tie návody stále jednoduchšie a jednoduchšie. To, čo predtým bolo, že v jednom tom kroku bolo viacej činnosti, teraz je to tak zminimalizované, že je tam jedna kocka niekedy, ktorú treba použiť. Takže aj takto Lego sa vyvíja a zjednodušuje, aby sa nikto nepomýlil pri stavbe. Tak. Super, mám nahodené. Dobre, idem ďalší krok. No a spomínal som tu Lego mesto, čo som mal v škole, takže s deťmi sme sa tak hrali. V rámci tých... Počkaj, som sa naopak... v rámci krúžkov alebo v družine. Potom bohužiaľ to mesto z priestorových dôvodov bolo nutné rozobrať a už keď sa to rozobralo, už sa to nikdy dokopy asi nedalo. Ale čo už, ale mám plány v druhej robote v škole, kde učím teraz, že raz budem mať v triede také isté Lego mesto. Bohužiaľ teraz narážam na ešte väčšie priestorové problémy, nemám dostatok miesta, kde by sme to s deťmi realizovali, ale to raz príde, aj to bude, že budeme mať nejakú vlastnú miestnosť, kde sa budeme môcť chodiť hrávať a stavať takéto Lego mesto a budeme mať možno aj presne aj tieto sety, ktoré tu máme. Lebo ja sa tu tak predstavujem, že ten set, alebo tú dioramu, ktorú staviam, že potom raz budem môcť zobrať aj do školy a niekde položiť, ale momentálne ako fakt nie je miesto, že kde by sme to vedeli zložiť. Takže staviam to pekne pomaly isto doma. Predtým to Lego mesto bolo to, alebo na tom Lego meste, čo som mal v škole, bolo to super, že som to stával priamo v škole. Takže väčšinou
cez prázdniny alebo boli nejaké sviatky, som máš kľúče od školy, som prišiel na pár hodín v rámci nudy, alebo keď bolo zlé počasie, v lete, keď pršalo, tak čo budem doma robiť, tak som išiel postavať nejaké tie základy toho mesta a potom s deťmi sme tu vlastne, keď bol školský rok, už len vylepšovali. Lebo pri tých veľkých stavbách tam tie kocky boli všade rozložené po triede. Tak. Paráda. Paráda, paráda. Nepomýliť sa hlavne. Jedna taká kocka, potrebujem ju dvakrát. Kde si? Dostala vsačku. A tu je. Som myslel, že už nevidím. Ale o chvíľu už nebudem vidieť. Tak som mal si tú lampu nahodiť. Ale ponáhľam sa a stíham. Koľko je hodina? Stíham v pohode. No takže teraz sa nepomýliť. Tu navložiť bomby, paráda. Nálepky. Nálepky, tie dvere, kedy to budem lepiť. No, skúsim to nalepiť teraz. Skúsim to teraz nalepiť, no uvidíme. Jak sa mi to podarí, nepodarí. Presne trafiť tú nálepku. No aj s tou rukou sa mi nemestí. Paráda, bomby. Tak toto mi sadlo, presne ako malo. Na milimeter. Milujem v úvodzovkách toto nálepky. Raz sa dúfam dožijem, že v Legu nebudú žiadne nálepky, všetko budú už pretlačené dieliky, ale akože je mi jasné, že stálo by to veľmi veľa peňazí, takže Lego určite ešte veľmi dlho bude používať takéto nálepky. Že presne som sa trafil na milimeter, že na milimeter presne. Takže aj so zlomeným maličkom to ide, tá stavba. No a teraz počkaj sa teraz nepomýliť, že ktorý je predok, zadok, tak. Dobre, táto je predná časť. Takže zatiaľ ma tá stavba autička celkom baví. Tu máme zadná časť. Teraz volant treba namontovať, takže volant ide do prednej časti, ale najprv treba dve jedničky, ktoré idú na kraje. Potom ide šoférový volant. Tak. A teraz táto kocka. No. Takže ako som hovoril, pevne verím, že raz budú také priestorové možnosti, že postaví sa také krásne mesto z Lega aj v mojej novej škole. Bohužiaľ teraz to absolútne nehrozí. Takže musím stavať doma. Sice teraz mi to vyhovuje, lebo keď mám priestor a čas, bolo poslednú dobu také počasie, ale blíži sa jar, leto, takže už toľko času na stavanie nebude. Ale tá stavba, čo staviam, má aj edukačný charakter, lebo je to taká špeciálna dioráma, ktorá bude simulovať to, že čo sa stane, keď vplyvom globálneho oteplovania stupne hladina moria oceánov do takej miery, že mestá, ktoré sú na pobreží, budú zaplavené. Takže aj to mesto, ktoré staviam, vyzerá ako také zaplavené mesto. Budem tam učiť v rámci tej stavby a točiť videá o tom, čo je to ekosystém. Takže mám postavený vodný ekosystém. Lebo si myslím, že v
vplyvom toho lega niektoré veci deti lepšie pochopia. Najmä ten ekosystém je taká zaujímavá téma, takže jedno z mojich ďalších videí bude presne o tom, že čo je to ekosystém a budem to ukazovať na legu. Takže vlastne aj preto ten kanál sa volá, že Škola z kociek po anglicky, lebo budem tam aj učiť vďaka pomocou toho lega, ale z druhej strany to pôvodná myšlienka vznikla preto, lebo v triede plánujem to mesto z lega, kontrolujem, že či mám všetko, zatiaľ mám všetko, dobre. Takže keď raz bude taká miestnosť v škole, tak potom budeme mať svoju herňu. Kde si kocka? Zase hľadám kocky. Som bol slepý, ja som to videl. A tu je. Takže takto. A teraz biela kocka. Paráda, teraz toto ide sem. Áno, trafil som sa, paráda. Teraz potrebujeme toto červené svetielka, takže asi robím zadnú časť teraz. Áno, zadnú časť auta teraz staviam. Bude asi zadný nárazník, uvidíme. Či dobre rozmýšľam, 3-krát tieto kocky, tieto idú tak a tak, a toto ide na spodok a do toho spodku idú takéto ruky, jedna, druhá, paráda, otáčam a toto mám namontovať, áno presne, bola to tá zadná strana, vyzerá to, keby to bolo takto, nie, lepšie primontujem. Zaoblené. Pecka. Dobre, teraz jedna kocka taká a treba mi dve. To neskrývaj sa. Dopredu. Tak. Tak. Teraz jedno také mi treba. Tu ide hore. Teraz predná časť auta sa stavia. No, lajko by bolo zaujímavé. Mal by som aj notebook pripojený, mohli by ste dávať otázky a vedel by som o čom rozprávať. A teraz sa sústredím len na to stavanie. Ináč z tej série Indiana Jones vyšli ďalšie dva sety, ale keď mám pravdu povedať, tie ma ako si nezaujali. Tu myslím, že ma zaujalo to lietadlo. To lietadlo je tá nosná vec. Počkaj, naopak, tak, pravda. Nosná vec celého toho setu, že mať niečo vojenské v tom legu, lebo ako som spomínal, keďže lego nepodporuje zabíjanie, vojnu a nič také, tak oni takéto moderné zbranie väčšinou nedávajú. Takže Indiana Jones je obrovská výnimka. Že chcem to využiť, budem mať takú stíhačku z druhej svetovej vojny. Respektíve zo začiatku druhej svetovej vojny. Tak, perfektné, tie svetlá sú super. Potom lepšie pozrieme a teraz ide predný nárazník. Smerom hore zatáčam. Áno, predný nárazník. Tak, super. Teraz nám treba taká truhlica. Áno, do truhlice idú zbraň. Takže tu je kopec zbraní, dážnik, všetko užitočné. Ide tu do zadnej časti autička. Takisto do prednej časti ide ten... tu starý profesor Jones v ruke mal mať, ja neviem čo to je, vreckou leka, sprosto stačo. No ja potom zistím, že čo on to má dáka mapa, či čo to bude do ruky. Sem ide kufor. Akože bombovo to vyzerá. Akože bomba. A teraz treba namontovať kolesa. Kolesa treba namontovať. Takže 4-krát kolesa. Ináč to je zaujímavé, že aj minule, keď som staval
ten set s tým žeriavom, že som si myslel, že tie kolesa majú byť absolútne opačne. O chvíľu to vysvetlím. Neviem, či to zaostrí kamera, ale jedna, druhá strana. A som myslel, že toto je ako tá časť, čo má byť vonku, ale nie, to je opačne. Tak, štvrté koleso, no poď. Štvrté koleso a teraz sa namontujú kolesa. Tak. Tak. Druhé. Tu som zabudol pri stavbe, tak sa sústredím na rozprávanie, že tu mi ušli tieto kocky, ale viem ich aj teraz namontovať. Dobre. Tam tá rám a máme hotovú autičku. Ešte tu som zabudol ku tejto značke. Takže auto je hotové, mám tu zvyšné kocky, ale ktoré som zabudol. Tu mám jednu kocku, aha tu. Predná časť autička, bomba. A teraz tu vieme tých panačikov tu. Indiana Jones, dostaneš. Počkaj, teraz ti. Keďže budeš šoférovať, som ti odmontoval ten bič a starší pán Jones si tu sadne ku nemu do toho auta. Dopadlo toto. Perfektne. No to autičko sa mi veľmi páči. Paráda. No a ideme na lietadlo. Tu to bude trošku asi dlhšie trvať. 48. No. Čas máme dobrý. Ostali mi dve zvyšné, respektíve 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6 nálepok. To dáme. Dvojsáčok. No. Čo dávam preč? Tam. Tak. Vysypané. No, už som si celkom zvykol na tú ruku. Mám taký pocit. Prvý týždeň bol taký najťažší. Budúci týždeň sa začne kresliť na tú ruku. Takže v škole niektoré dievčatá normálne s menom môjho kanála, Lego, palec hore alebo niečo také majú za úlohu vymyslieť, že čo. Lebo v piatok mi dávali trvalú sadru, takže dovtedy sa... Nie v piatok, kedy? Nie, to už minulý týždeň som mal, ale ako si tento týždeň na to nebola príležitosť. Takže tak, no dobre, ideme. Takže lietadlo staviame, na to som sa najviac tešil, na to lietadlo. Veľmi, tu bude mať tie krídla namontované, ktoré sa budú vedieť dať odmontovať. Tak, takže Indiana Jones, nemecká stíhačka. Dobre. Točka nie takto, stojíme sa tak. Toto je z druhej strany. To je jedno. Som zabudol toto namontovať. Už preskakujem kroky, sa tak ponáhľam. Otočiť na druhú stranu. Otáčam. Tak. Vraciam naspäť, takže nemecká stíhačka. Poď. Musím niekedy zvihnúť do ruky, lebo tá sadra mi zavadzia. Tak. Ešte musím do 26. vydržať s tou sadrou. Ale myslím si, že zvládnem, nie je problém. Prvýkrát v živote som mal niečo zlomené, takže som sa na začiatku zľakol. Vyzeralo, že ani nie je zlomené, len vyklbené, lebo ma to ako si nebolelo. Ale nakoniec, keď sa urobila snímka, tak sa zistilo, že no, bohužiaľ, je to zlomené, musí to ísť do sadry. Tak, mesiaci futbal nezahrajem, ale nevadí, už prešli 2 týždne, takže ten čas letí. No, tu je. Tak.
tak. Zelená kocka, kde si? Teda čo nedobre som sa pomýlil, tak to má ísť. Som sa takmer pozrel inde. Takto. Takto. Teraz toto ide sem. A toto ide dopredu. Paráda bomby, ide to rýchlo. Potom som zvedavý na výsledný stavebný čas, aký bude. Tak, tak. To bude 4. Proti smeru. Ešte som také stavanie nerobil. Že staviam a popri tom kecam. A teraz, a tu je biela kocka. Som myslel, že som oslepol. Takže sem ide. No, kde tu je? Táto kocka. Oranžové idú na stred. Tu táto kocka, takže lietadlo pomaly z toho napreduje. Tu teraz pilotná kabína sa stavia, takže pilot by mohol riadiť tú loď, takže toto ide a toto. Pôjdeme ďalej, takže kocky ubúdajú, stavba napreduje. Teraz sa nepomýliť. Ale ja som sa pomýlil. Áno, lebo toto má ísť jedno ďalej. Toto má ísť jedno ďalej. Som sa zapozeral a už je to napravené. Takže tu ide predná časť. Tak, paráda. Dobre, som sa zľakol. Už som sa zľakol, že dačo nedobré, ale všetko dobré. Môžeme ísť ďalej. Toto sa sem. Tu ide táto kocka. A teraz no, Indiana Jones. Takže tu nahnete tak. A teraz taký kruhový. Takže pam. Dobre, to by sme mali. Ideme ďalej, takže ideme pokračovať vo vylepšovaní zadnej časti lietadla a stavbe. Tak. Tak, dobre. Tak, takže tu máme jednu kocku, ktorú dáme takto. Potom je tu zelená kocka a trojka a tu sivá jednička a predpokladám, že to budem musieť otočiť presne tak a zrkadlovo to isté postaviť. Bomby, tu ide tak, zelená kocka a sivá kocka. Znova otočíme naspäť. Ja sa pomýlil, tu nie je tu tá kocka. No, takže pif, postavené. Ideme krok číslo 70. Dokopy máme nejakých 120 krokov, takže už som za polovičkou. Takže už je to dobré. Dvakrát sivá jednička, ide tu na koniec. Takže už som viac jak v polovičke celej stavby. A teraz ide moja obľúbená časť, lepenie nálepok. Takže nálepka číslo 3. Ide si. Nálepka číslo 3. No ale dobre, ubúdajú tie nálepky. A táto nálepka má ísť takto. No dobre, držte palce teraz, keď lepím. A dobre.
síce milimetrík, ale tá na milimetre sa nedá pozerať, lebo bol by som tu ešte ďalšiu hodinu, keby som všetko mal chcieť nalepiť na milimetre presne, ono sa to nestále dá, hlavne nie s touto rukou. Nie s touto rukou, tak. Takto. Tie detaily sú super. Krásne lietadlo z toho bude. To už teraz vidím, že bude to, že pecka. Tak. Zrýchľujem tempo stavania, aby sa určite stíhalo. Takto, asi trojka. Dobre, takže dvakrát. Dobre, točíme. Som myslel, že zrkadlovo budem to isté robiť, ale nebudem. Takže tak, jedno tak, bomby. A teraz dva takéto zelené. Sem. A potom ide zase takto a potom asi na tie krídla. A teraz áno, presne. A teraz zrkadlovo to isté, to čo môžete vidieť, že tu je postavené, toto teraz zrkadlovo robím na opačnej strane. Tak, aby som sa nepomýlil. Pam, no kde sú kocky? Jedna kocka, druhá kocka. Takže Indiana Jones. Tie druhé sety môžu byť, čo sa týka hrateľnosti, zaujímavé, ale nie pre dospelého. Ale môžete vypovedať svoj názor, keď ste už videli, alebo náhodou máte. O tom sete rozprávam, číslo vám teraz nepoviem, ale sú nejaké hrobke Tutanchamona alebo koho a tam taký poklad hľadajú. Tak, to je taký ako možno pre deti zaujímavý set na hranie. Ale dobre, som myslel, som sa pomýlil na chvíľu, ale nie všetko ok. Planý poplach. Takže toto ide sem, to ide sem, tu ide takto. A potom máme, to sa mi tu odpadlo. Tak a potom tu máme tento spodok, takže ideme na krok číslo 82. Takže jeden taký a taký okrúhly tu máme, pôjde na prednú časť lietadla, no som zvedavý, že čo tam bude. No teraz ideme jedenkrát toto, tak, aha, motor, super, motor, takže teraz staviame motor, veľmi dôležitá časť lietadla, síce každá jedna časť lietadla je dôležitá, ale tento motor aj na obrázku sa mi páčil, keď som pozeral. Ale ako by mohlo viacej takýchto lietadlových setov vydávať. Bomby, paráda, otočím na tú stranu. Nálepka, no samozrejme, že nálepka číslo 8. Takže zase sa pomodlíme, aby sme sa trafili. A to je taká zaoblená ešte súčiastka. Takže to by som sa trafil. Dobre. Pokus číslo 2. Také zaoblené. Čiže skúsite zo spodu. To je taká najrovnejšia časť. A vyzerá, že dobre. Paráda, trafil som, vyšlo to. Takže bomby ako nové. Dobre, teraz otáčam lietadlo, takže to isté, čo tu vidíte. Zrkadlovo staviam zase ten motor, už pomaly viem z pamäti, keby som nechcel veľmi, tak nepozerám. Dobre.
Tak, motor sa namontuje. Tak, otáčam a predpokladám, že presne obrázok číslo 6, alebo nálepka, takže nálepka číslo 6. Dobre. Tu som už poučený, že mám stavať tam, kde, alebo mám lepiť. Čo nie je dobré. Bože, s nálepkami. Ale mne sa ešte celkom darí lepiť niekedy, keď mi prídu do ruky tie sety z druhej ruky a vidím, že tam ako sa lepili tie nálepky, tam ako fakt ako prišlo, nalepilo sa. A potom je to brutálne krivé a zase nepekné a ten set stráca na hodnote, takže preto je dôležité dávať pozor, ako sa to lepí. Lebo keď sa neskôr rozhodnete ten set predať, tak viete to lepšie predať, keď aj tie nálepky sú v poriadku. Tu predná časť. Tak, super. Teraz ty ideš sem. Ešte tieto súčiastky dvakrát idú takto. Bomba! A máme sačo číslo 2, lietadla, ale ešte som zabudol panačika. Panačika poslal, a tu má hlavu, takže nemecký pilot. Takáto špeciálna helma, čo potom si ukážeme detálne. Už myslím, že aj posadím do toho lietadla, nech má pocit, že bude o chvíľu lietať do nebies, tak zvyšné kocky môžu ísť bokom. A teraz otvárame posledný sáčok. Pevne viem, že to stíham do zotmenia aj bez dodatočného svetla. Dá pozerať a myslím, že stihnem, lebo tých kociek je tu pomenej. Už nemalo by byť také komplikované, čo sa týka stavby. Takže chcú tu odo mňa, aby som lietadlo otočil. Máme spodok. Dvakrát ide. Táto kocka s touto rukou. Teraz zvládol som to aj s touto rukou. Teraz je tu zo spodu. Tam dám jedno. Musím viac zatlačiť. Paráda bomby. No teraz idem stavať asi krídlo. Dobre, takže krídlo. Asi určite. Musím si trafiť na kocky, aby bol, áno, čierne. Takže tak. Krídlo. Jedna časť krídla. Druhá časť krídla. Chvíľu to bude hotové, pevne verím. Tak. Teraz mi treba druhé. Tak, paráda, dobre. Takže teraz to treba tu zasunúť. Bomby. Z opačnej strany teraz to isté. Teraz predpokladám, že zrkadlovo, dobre, ideme jedna strana, zrkadlovo, áno, ide to, super, takže počkať, len ja som toho pilota tu posadil, musím ho aj odsadiť, aby sa mi lepšie stávalo. Musím to tu zatlačiť. Trošku upraviť, lebo nedobre som to zatlačil. Ja sa mi nebudú mestiť na to
Tie kocky z opačnej strany. No počkaj, musím to dať dole. No, ja cítim, že na tej ruke, že keď robím ľavou a je niečo také špecifické, tá ešte to nie je také dokonalé. Počkaj, či napasuje. Áno, perfektne. Takže ešte raz sorry, že niekedy sa tak trápim a tu teraz hľadám súčiastku. Ale ináč sa to nedá. Som rád, že vôbec takto viem stavať, takže to ten krok som už urobil v predstihu, dobre, takže toto ide, a nie, tu podvozok, ja som povedal, že ja staviam krídlo, ale ja som myslel podvozok, vlastne kolesa, na ktorých to lietadlo, áno, tak, toto, no, kdeže si ty, koliesko, hľadám jedno koliesko. Počkaj, kde je koliesko? Sa mi skrylo. Niekde sa potrušilo. Aha, tu je. Máme koliesko. Tak, na koncovú časť. Dobre. Teraz mi treba dvakrát jednotka, dvakrát. Počkaj, už som sa teraz neurobil chybu nejakú. Počkaj, to je iná kocka. Taká, dobré. Tak. Tak, tu si dobre. Som myslel, že nenájdem, ale našiel som. Tak, dobre. Ideme ďalej, takže krok číslo 57. Tam krok číslo 57, takže tak. Aha, vrtuľa. Teraz staviam vrtuľu, teraz mi ťuklo, takže teraz sa skočilo na stavbu vrtule. Keď mám vrtuľu, tak 4-krát takéto lopatky tam sa nasadnú, takže vrtuľa sa stavia. A vrtuľa sa aj nahodí teraz. Bomby. Vrtuľa je položená. Už to začína vyzerať ako lietadlo. Takže jedno také čierne. Treba tu dať. Bomby. Dobre. Áno, psíky nám brešú. Neviem, že či počujete. Tak. Teraz jednotka. Tak. Dobre, teraz sa nepomýlil. Takže dve jedničky. Takto. Dobre. A máme tu je na chvost. Paráda. Jak to dobre vyzerá. Takže tak jedno. Rozmýšľam, okolo 39 stál tento set. Keby som počkal ešte nejaký čas, tak predpokladám, že by sa objavil aj v Tesku, alebo minimálne by sa objavil aj v Dráčiku. A bol by o niečo lacnejší, možno 3-4 eur, ale netuším, že kedy by sa to objavilo, takže hovorím, nebudem čakať, radšej kúpim. Takže teraz ide, tam, počkať tak, z opačnej strany. Nálepka, tá najväčšia nálepka. Toto sa teraz asi natrápim. Ide obrovská nálepka. Akože tento diel mohli fakt akože reálne spraviť, že no. Že bol by už predlepený. Dúfam, že sa teraz trafím. Ja by som sa aj trafil, len neviem odhadnúť, musím začať v strede, potom vám ukážem, že prečo. Lebo som nevedel odhadnúť, že do akej výšky, tak.
pôjde. No, nejaké tie otlačky prstov asi tam ostali, ale nebude to vidno. Tak, takže otlačky prstov podarilo sa nalepiť. Takže presne ako ešte v prípade, keď idú také nálepky, čo idú na neprehľadné, nepresvitné kocky, by bolo dobré, môžu ostať, ale to, čo sa lepí na sklá, tak to by mohlo byť už predlepené, aby som sa vedel krásne trafiť. Aj som sa trafil. No myslím, že môžem byť spokojný, čo sa týka nalepenia. Teraz mi treba, čo mi treba, skličko máme nahodené. Krok číslo 60, plamene. Plamene teraz idem inštalovať. To sú tie plamene, ktoré nebude vidno, keď lietadlo letí, ale keď havaruje, tak idú z neho iskry. Kto ste videli film, tak viete, že tu sú to tie plamene. Myslel, že budem vylepšovať presne tento set, tým, že tam budem dorábať tie plamene z vlastných zdrojov, ale nemusím. Super, dobre. Krídla, takže finišujeme s krídlami. Takže to už by nemalo byť také ťažké. Ešte dve nálepky na krídla a sme skončili stavbu. Tak. Zbranie. Presne tak. Tu je Lego zbranie. Je tu varovanie, že pozor, aby tak nikoho netrafili do oka. Takže netreba s tými Lego zbraniami mieriť do oka. Opatrne. Keď sa s tým budete hrať. Tu je normálne varovanie na to, že keď trafí oko, môže byť zle nedobré. Dobre, takže teraz otáčame a tu máme takto ešte jedno prehľadné tu bude, takže takto, aha, tak to bude napojené asi. Dobre. Tak, pif. Teraz otáčam. A tu pôjde krídlo a nálepka číslo 4, takže predposledná nálepka, zatiaľ tie nálepky idú dobre, nechcem to zaklípnuť. Nechcem. Vedem to zhora. Už tá ruka je dosť unavená, keď mám pravdu povedať. Som si ju mohol trošku viacej šetriť, nehrať sa s Legom, ale ináč sa nedá. A teraz namontujem, počkaj, krídla. Krídla namontované na jednej strane, dobre. Takže takto namontované krídla z jednej strany. Už len posledné krídlo. A stavba zakončila finišom úspešne. Dobre, takže takto. Tieto bočné. Tak. Ešte červená kocka. Teraz tak. Tu máme, takže inštalujeme teraz zbraň. Zbraň nainštalovaná. Tak. Teraz ten prechod. Tuším, že teraz otáčame na opačnú stranu. Perfektne. Otáčame tu. Táto kocka na ňu červená. Dobre. Pif. Dobre, ideme. Posledné lepenie. Aleluja, dolepili sme. Dúfajme, že aby som sa nepomýlil, presne ako je v návode vzorovo, aby všetko sedelo. Tak zhora.
Dobre, už teraz mi to ide rýchlejšie to lepenie. Už som si zvykol, otáčam a montujem krídlo. Dobre, a už teraz mi treba len kolesa, predné, jedno koleso, druhé koleso, tak. Tam tá rám a stavba je hotová, paráda, ešte toto zle zatlačil, takže prehodím kameru a ukážeme si potom, alebo neprehodím, idem sa pozrieť, že ako to kamera bere, či je to dobre viditeľné a je to super viditeľné, takže 55 minút stavby, hodina, takže zhruba taká hodina stavby a to som sa plášil, keby som si to chcel užiť, tá trošku lietadlo suprové, takže viem tam vložiť toho pilota, takže pilot pif na mieste, kabina. Na videu nebude vidno, ako ja tam vidím trošku, že moje otláčky prstov pri tej stavbe, takže na to si dávajte pozor, keď budete, ale to lietadlo je super. Čo sa týka hracích funkcií, máme tam pilota, vieme s tým lietať, ide to, krídla sú rozoberateľné, takže dá sa tam zahrať tá scéna, ktorú vám ukážem v ďalšom videu, keď v tuneli to ide. Takže lietadielko super. A autičko Indiana Jonesovcov, ktoré vlastne uteká pred tým lietadlom, ktoré letí a strieľa a ktoré je schopné aj strieľať, lebo vieme položiť náboje do tých zbraní a potom odpaľovať. Neviem tu teraz skúšať, lebo keď odpálim už v živote, to nenájdem ten náboj, ale funkcia na hranie je super, robíme nálet, ostreľujeme, takže ak chcete mať doma Lego lietadlo, ktoré je schopné boja, nevieme, že kedy sa objaví niečo také podobné, odporúčam. Minule pri stavbe tej vesmírnej lode, baza Svetelný rok, som sa veľmi bavil a som povedal, že super set, ale toto vyhráva, odporúčam a fakt reálne neľutujem, že som kúpil, práve naopak. Aj tá cena bola v pohode. Čo sa týka hrateľnosti, 10 bodov z 10, aj vizuálne, autičko, ale to lietadlo je jednoducho super. Takže, ak sa vám to video páčilo a vydržali ste tu celú hodinu tu so mnou, veľmi pekne vám ďakujem. Nezabudnite dať páči sa mi to. Keby ste mi dali ešte aj koment, tak bol by som veľmi, veľmi vďačný. A podporili by ste tak rozvoj kanála. A keď náhodou ma nesledujete, dajte prosím odber. A takisto som na Instagrame a na Facebooku, takže ak tam ma ešte tiež nesledujete, tak môžete ma tam nájsť a budem veľmi, veľmi rád, keď takto pomôžete, aby som dosiahol tých 1000 sledovateľov, aby som mohol robiť aj také live prenosy pre deti. Takže vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte a pekný deň.